Takže dnes pokračujeme jubilejným 10. dielom Pathfinder Kingmaker. Poďme na to. Takže by sme mohli, čo ja viem, preskúmať túto časť a potom sa vrátiť sem dozadu. Aha, takže to sa môžeme rovno vrátiť. A. Aha. Two Rivers Field, pole dvoch riek. Zaujímavé. Tak môžeme si ísť pozrieť. Dobre. Zase Bogart. To sú nejaký taký žaboidi. Akože dobre. A pasca, takže asi by sme ostali tu. A ja mám celkom slušné pasce, aj tu na Octavia má celkom slušné pasce. Done and done. Výborne. A ďalšia. Takže to vlastne chránilo hento táborisko? Čo, bude tam nejaký poklad? A, dobre, takže... Výborne, darí sa jej. Keď to takto pôjde ďalej, tak... Ó. Povedzme. Aha. Tak bez väčšieho váhania by som povedal, že... Dobre, prečo mám pocit, že Amiri... Aj Jetta, tuším, bojovala na diaľku kúzlami, takže... Je to také zvláštne. Že prečo? Tu je tiež nejaká ďalšia oblasť. Aha, no dajte mu do zubov.
Aha. How curious. Výborne. Takže zase získal nejaké tie skúsenosti. Super, to sa oplatilo. Aha, tu je roklina, to vlastne prejdeme a tu je vlčko. Tak poďme ešte naokolo. Vo všeobecnosti nerád zabíjam psíky. Ale keďže herné mechaniky s tým viac menej rátajú, že vlčko že je akože zlý, nedobrý, tak čo už, no. Keď sa na mňa vrhne, nedá sa s tým nič robiť. To bola rýchlovka toto, a teda že riadna. No dobre, to celkom potešilo. Takže teraz je otázka, kudy dál. Môžeme to zobrať sem. A sem. River in Rice. To by mohlo byť zaujímavé. A ešte máme v starej sykomore nejaké veci. Možno by sme mohli ísť do starej sykomory pozrieť. Alebo sem. ...9 hodín. No je to také, že... Čo sa deje? Jaj, úzol sme ešte neprešli, takže môžeme takto skúsiť. Why not? Prečo mám taký divný pocit? Toto je... Gobliny. Tak to bude jednoduché. Jeden. No a je to vyriešené. To bola tiež docela rýchlovka. Pravdu povediac, nestojate ich zvyšky za veľa, nič výnimočne vzácne neprinášajú, ale môžeme skúsiť pozrieť, či nenájdeme nejaké... ...artefakty. Tam sa nedá dostať. All according to plan. Sem sa dá. Interesting. A toto je fakt iba kameňmi zarúbaný priechod bez ďalších. Hej. In due time. Sem sa nedá. No, koniec filma, takže nič špecifické. Fajn.
A môžeme ísť sem do River in Rise. Fajn. Uložíme. A uvidíme, čo ďalej. To ja viem, možno nejaké ohníčky by sme mohli rozdať. Má. Tá má iné pozitíva. Takže zatiaľ takto nejako. A začína byť unavená. Pekný útes. Čiže to je východ z oblasti. A ešte hen tam hore bude možno volačo. Ide tam chodník rozhodne. Asi predtým sejvneme. Lebo tu môžu byť všelijaké problémy. Aj. Elementál. Sakr. Koľko má životu? 84. To nebude také easy, vážený. A reckoning is at hand. No dobre. Skúsme. Takto. A ja by som mohol skúsiť takto. Done with waiting. A takto. A neviem, či toto je zrovna vhodné. Ale uvidíme. Octavia, čo používa? Lebo neviem, či hento je zrovna účinné kúzlo. Ale hej, na podiv hej. No ona je pomerne nemrtvá. Toto je celé zlé. Ale podarilo sa. No tak ťažké následky samozrejme.
I will grant your request. Well? Matricium Turinos. Matricium Turinos. Ask. Matricium Turinos. Matricium Turinos. No, ono asi nemá liečenie. Veru nie. Tu na tento týpek tiež sa obávam, že nebude mať nič také. Dobre. Čiže nič iné nepomôže, len sa tu vyspať. Share your will. Ale tu na... Pani kolegyňa by mohla... What you want? Ešte niečo mať? Nie, nič iné nepomôže, len doprehľadávať oblasť a hodiť spáka. Tu je jaskyňa, ale do nej sa zjavne nedá dostať, ale tu je niekto. Fajn. Lesser Restoration to poteší vždy a všade. Takže mohli by sme hodiť ďalší záboráčik. A hodiť oddych. Dobre, zmeníme žranicu. Toto pôsobí na našu nemrtvolku pozitívne. Takže poďme na to. Bite me, you greedy bastards. I don't care. I never wanted your crappy helmet. There's no point in being bitter, Amiri. The Baron will decide who will wear the Stag Lord's helm. He is our leader. It's up to him. Jaj, dievčatá, mať vaše problémy. Dobre, super. Zajevneme si. Môžeme porozmýšľať, že kam ďalej. Toto tu by sa možno ešte dalo preskúmať. Ale aj tu by sa nejaké veci našli. Koniec koncov potrebujeme aj cestu do Staglordovej pevnosti preskúmať. Toto tu by sme mohli napríklad cestou späť. Ouch. Hrozný, príšerný... Kostráci, sakra. I'm listening. No dobre, tak aj takto to ide, aj keď s damage reduction. Here I am. See? Ale to by mohla načaržovať aj iného, napríklad tohoto. Here. Tu na pani kolegyňa by zase mohla načaržovať tohoto. Speak.
burn for entertainment. Bleed for me. Outdoor adventures are good for skin and body shape, but they just ruin the hair. This body holds no more. Výborné. Rýchle, prudko, účinné. No toto stojí všetko za Milu Jarmilu v podstate. Hlavne ten štít sa neoplatí brať vôbec. Toto je také, že no budiš. Dúfam, že to nie je veľmi ťažké. Skontrolujeme, že akú máme. Aké máme vyťaženie inventáru. Už je medium, takže už by sme mali byť trošku opatrnejší. V každom prípade, keď už sme v neznámej krajinke, tak ju preskúmame. Aj keď tieto náhodné mapy mi prídu, že tam nič nie je. Túto náhodnú mapu sme už vlastne veľmi podobnú videli, takže... Tak trochu poznáme. Dobre. Liečenie by sme mohli aplikovať aspoň. Čo zlyhalo? Turinos. Ešte si necháme nejakú zálohu. Tašani Savit. Tašani Savit. Tašani Savit. Dobre. Ratnúk hýl, zaujímavé. Vieme sa tam dostať? To znie zaujímavo, ako nehovorím, že je to zrovna miesto, kde určite chceme ísť. Ale uvidíme, ako sa nám bude dariť. Ó, tu je mrciniak. No dobre, tak poďme na to takto, že smer mrcina. No ja to vidím tak, že tu budú náročné boje s tými retmi a patkaňmi. Takže poďme ďalej. Ajaj, pasička. Takže tu na naša kúzelníčka by sa mohla pochlapiť a snáď to neschytať. Done and done. Výborne. Asi to aj uložíme. I see something. I did as you asked.
336 bodové pasce, to sú ťažké pasce. V podstate to nevešti nič pekné. Pretože tak ťažká pasca znamená, že ju položil niekto na vysokom leveli. I did as you asked. Celkom šikovne jej to ide. O, či ďalšia z pasci. I did as you asked. Mhm. Au. Dnu radšej nepôjdeme, je to dosť ťažké aj bez toho zatiaľ. Odpascujeme okolie. Tu je naozaj úplne odôvodnená obava, že pri tak ťažkých pascách, lebo sú ťažké, keď je 300 bodov za jednu. Done and done. Je naozaj odôvodnená obava, že pri pasci, za ktorej odstránenie je vyše 300 bodov, ju musel položiť niekto veľmi zaujímavý. A v dôsledku toho by som povedal, že treba sa báť. Tu je strach úplne zdravý. I did as you asked. To nebolo také zlé. O. Šikovné, schopné. A hlavne na tomto sa dobre povyšuje. Vážení, necháme si túto lokáciu na neskôr, pretože tie pasce neveštia nič dobré. Vrátime sa sem, keď povýšime tak o level. Pozrieme sa radšej niekde inde. No, mohli by sme sa ešte preliečiť, pretože toto je celkom dosť zlé. Mohli by sme toto spojiť. Myslím, že tu sme ešte neuzavreli ten kšeft s tým vlkom. Čo by mohli byť jednoduché body, tak môžeme ísť za ním. Niekedy v budúcnosti by sme tých vorgov mohli aj trošku posoliť, ale teraz by som to rozhodne nechcel riskovať. Oni sú dosť silní. Ideme správne, čiže niekde sem sa chceme dostať. Toto trvá.
No. Zaujímavý spolok. All according to plan. No poď. Tak to áno. Aha, no asi viem pod ktorým. Máme tu dve povýšenia. Ja by som tak povedal, že... Poďme na to. Teraz je otázka, že či sa oplatí povyšovať už teraz, alebo... Ja si myslím, že aj hej. A veľmi ma zaujíma, že čo to vlastne bude za poklad. Opäť mám nejaké také neblahé tušenie. On ten popis toho týpka, čo to ukryl, bol taký... No ako ho nazveme zvláštnym. Tak asi nebudeme ďaleko od pravdy. Osamelý strom na západ, to bolo tuda kde. Tu sa mi zdá, že nejaký taký... Kde si bol? Tu? Ale ten nie je až taký osamelý. Tu? This requires your attention. Aha, atletika. Aby tam nebola nejaká pasca, ja by som radšej sa schoval bezpečne ďaleko. Toto sú nebezpečné veci. Predpokladajme, že je... Lebo ten opis od toho vorga znel, ako keby to bolo od kúzelníka. V takom prípade sa bojíme, že áno. Aj keď povýšiť tu na našu kamarátku, by nemusel byť úplne zlý nápad. Konec koncov aj Amiri by sa zišlo povýšiť. No ale dobre, poďme, však ona by mohla byť majsterka na pasce. Ty... Vole. Tak, pozor. Finger of Death. Zaujímavé. Dobre, Finger of Death by nemusel nič urobiť mŕtvej, že? Tak to by ma nebolo napadlo, že budem posielať mŕtvú babu. Výborne. Je to zamknuté, ale pasca už je odbúraná. No poď. No dobre. Urobme to ešte inak. Fú, poďme povýšiť tu na našu majsterku zlodejku. A povýšme ju ešte jeden level v zlodejovi, lebo sa to oplatí, totiž prečo? Dobre, nebude tak dobre kúzliť, ale má tu vyhýbanie a to je veľmi, veľmi, veľmi dobrá vec. Aj pri interakcii s pascami konec koncov. Dobre, dajme jej. Toto potrebuje, toto sa jej zíde.
a v podstate aj perception sa jej zíde a ešte môžeme čo dať. Povedzme takto, nemusí byť veľmi presvedčivá. Aj keď aj s tým si vieme poradiť. Toto je zaujímavé, ale aj toto je zaujímavé. Aj toto je zaujímavé. Ale dobre, dajme sneak attack, lebo to sa oplatí. A môžeme dať, čo je toto? Aha, to nie je až také zaujímavé. Skill focus, to je z tohoto všetkého. Má triggery. A combat trick. Čo tak precise shot, to je výborné. A v budúcnosti by sme jej dali tréning s brnením, aby mohla nosiť brnenie bez toho, aby mala veľký postih. Myslím, že toto je zaujímavé kombíčko. Uložme si to. A skúsme, či to neurobí. Wow, to bolo škaredé. Čiže Fortitude save proti 28, to nemá šancu. To naozaj nemá šancu. Ale aspoň, že tam je pasca, by mohla zistiť. Toto je to, čo sa mi na tom nepáči. Dobre, pošleme tam teda Jetal, ktorá nemôže umrieť. Výborne, a teraz tam pošleme pani zlodejovú. Done and done. Ďakujeme. A to sú zaujímavé veci. Wow. Všetko nekromancerské kúzla. A toto je pre pána čo za čelenku? Tak channel negative energy nemá asi nikto. Možno tu na táto pani by mohla mať, ale zatiaľ by som povedal, že asi nikto. Takže toto môžeme zatiaľ nechať nepovšimnuté a nevyužité. No, v každom prípade toto bolo veľmi zaujímavé. Uložíme si to. Toto bola ťažká sekvencia, by som tak povedal. A mohli by sme ešte povýšiť tu na Amiri. Amiri je jednou z našich kľúčových postav. Máme ju od začiatku a je celkom cez to preflufovanie na Inquisitora, ktorý je veľmi podobný na Rangera a v podstate aj na Barbara, tak dodali sme jej taký trochu šmrnc. Aj keď stále je taká otázka, že ako tú postavu vlastne presne vnímať, ale to v tomto prípade už splýva tá predstava Barbara s tým, ako sa s ňou hrá. Takže poďme ju povýšiť. Takže toto je štvrtý level. Určite toho svätého lovca.
No. Ak to nejako. Point blank shot. Ona moc nestrieľa, tak toto by som povedal, že nepotrebuje zbraň. U zbrane som naozaj ako na pochybách, že čo jej dať. Asi by sme ostali pri Greatsworde. Možno nejaké bojové... Skill focus. To asi nie. Precise strike už máme. Ale mohli by sme dať fokus. Buď na Bastarda, alebo na Greatsworda. Úsme. Ten Greatsword, aj keď možno budeme nadávať, lebo Bastarda už totiž má Valéria, tak nech si nekonkurujú. To bude asi najlepšie. Tu na Aid je dobrý. Toto je tiež dobré v podstate, čiže mohla by z nej byť taká kvázi liečiteľka, aj Aid je dobrá. Neviditeľnosť. Aj toto je dobré. Čo je toto? Zaujímavé. Tak skúsili by sme... Toto je dosť silné. A liečenie sa vždy hodí mať. Aj toto by sa dalo.
Dobre. Alebo možno... Toto by mohlo byť zaujímavé. Toto láka, aby mala proste liečenie, ale aj toto je celkom zaujímavé. Dobre, čo keby nemala aid? A mala by toto. Dobre, toto by mohlo zostať. Však to aid možno nejako niekde, niekedy získa. Alebo niečo podobné. Vlastne aké kúzla tu má? Enchantment, divinate, no všetky možné. Takže toto bude docela... zaujímavé. Dobre, povedzme takto, nech je to také trošku odlišné. Fajn. No a mohli by sme sa vybrať niekde ďalej. Kde je tu nejaký... No, tu je najbližší únik. Ale ešte by sme mohli skúsiť jednu vec vlastne. Tu nám behá ten poďostrom. Tá premenená elfka. Nie som si dvakrát istý, či sa nám podarí ju... eutanazovať, ale skúsiť by sme to... v podstate mohli. Myslím, že za to bude celkom zaujímavý zisk. Dobre. No a poďme teda na to. Žehnám. What you want? Here. Watch on. Ready and willing. Tak, a teraz môžu začať. Chargeovať. No, tak Valéria nemôže začať chargeovať. Ale táto môže. A aj tu na náš chlapík. Let yourself open. No, nebolo to bohvie čo. Ale aspoň sme získali pár bodíkov. Dobre, myslím, že môžeme
ukončiť naše snaženie v tejto lokalite. Akurát to teda tak vyzerá, že niekde tu na... by som rozložil tábor blízko toho východu a nechal ich vyspať sa a vyliečiť. Nemá už nikto nejaké liečivé kúzla? Normálne, že nie. You can count on me. Takže jednoznačne sa môžeme iba vyspať. Môžeme zostať tak, ako sme. Len tým, že nemáme vyriešené kúzla, tak musíme urobiť toto. Valerie, I have a hole in my shirt again. Could you mend it for me? You know your way around the needle. If I pick up a needle for you, it'll be for sewing your dirty mouth shut. Valeria je drsňáčka. Fajn. Takže nejako sme sa vyliečili, ale nic moc. Takže by som povedal takto, že... Magritium Turinus. Magritium Turinus. Dobre. Aj naša nemrtvolka by sa mohla sama seba trošku. Tašani Savitur. Lepšie to už nebude. A niekde tu na je východ z mapy. No. Nič, čo by stálo za to, a máme už stredné preťaženie, takže to zatiaľ necháme tak. Ešte sa sem asi vrátime. A mohli by sme sa vydať preskúmať tento okraj mapy. Musíme sa prešmyknúť okolo tej pevnosti a prísť až tak ďaleko na západ, ako sa len dá. Čo to je? Aha, tam sa ale teraz nedostaneme. Nie, nechceme. Chceme to nenápadne obísť. No, sem sa už asi nedostaneme. Zaujímavé. Toto môžeme preskúmať pri návrate, si myslím. Poďme ešte ďalej na západ, ako sa dá. My strength betrays me. A už sú unavení. Vyskníme. Áno. Fú. Tak unavení sú, ale možno, že to nebude až také zlé. That is not far.
Aj. Požehnáme. A takto. Super, to vôbec nebolelo. To sa oplatilo veľmi dobre. Východ z mapy bude až tu, výborne, dobre vedieť. Koniec mapy, takže poďme opatrne na druhú stranu. Tam je otázne, že čo stretneme, ale predpokladám, že to isté. Aj. Takže požehnať. Ama, so, Kaya. A výborné. Toto je perfektné, že vôbec som žiadny povel nedal, ale zjavne tak, tomu to hovorím, že pekne pobité. Tak, poďme vyzbierať, čo vidíme. A vidím aj pascu. Pascu necháme naposledy. Čo je toto? Zvyšky nejakého domečku. Prastaré zvetrané ruiny. Čas bol k ním nemilosrdný a nedá sa povedať, že čo tu kedysi stálo, alebo kto to postavil. Mhm. Takže tu je dačo. O, celkom slušný pokladík. Tu je niečo. Nejaká kopia plus jedna. Výborne. Tear them apart! Tak nič, ale tu je niečo. A čo? Niekto používal tento čln na prevoz tovaru, ale kde je a kde zmizol jeho tovar? Recept, výborne. Čipka. Čiže v podstate ešte tu je niečo. No čo, tento sa nedá obrať? Zjavne nie. A ešte tu nám máme zapasované. Takže asi si to opäť uložíme. A tu na naša teta by mohla skúsiť. Done and done. Yes. Dobrá. Podľa mňa v tom stĺpe ešte niečo bude. Áno, je tam. Fajn. A môžeme využiť ostrovček na to, aby sme sa vyspali do Ružova. Takže poďme sa vyliečiť. Aha, v podstate sa ani nemáme veľmi ako.
I'm listening. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Len tu na naša nemrtvá otvora tu nemá kto liečiť. Dobre, poďme na to. Môžeme zostať pri tomto. Môžeme nechať tak. My cape is all worn out. Gotta catch a bear. A big one's hide would fit me just right. Super. Necháme ju sa samovyliečiť. Fajn. Máme v podstate dve možnosti, ísť tu na smerom k severu, ešte sme neboli tu, alebo sa ísť pozrieť sem. Takže určite si tu dáme tu na. A končíme teda v Glade in the Wilderness. Glade in the Wilderness je popísaná ako oblasť, kde je veľa divej zvery. Aha, on nereaguje, ale že je nepriateľský podľa červenej. Tak urobme to takto. Tu na môže chargeovať jedna, chargeovať druhá, chargeovať. Aha. Tretia. Aj on. No a tuto naša kamarátka. No, tak tá má predsa lúk, tak necháme to snad na ten lúk. A keď sa rozhodne namiesto toho prípadne ešte niečo. Iha, trochu ho načali. No, kto má nejaké liečenie? Tu na pani kolegyňa. To je dobré, ale to je tým, že on má nízky level, takže ešte nevyžaduje taký servis náročný.
Aj, aj. On je naozaj nejaký poslabší. Čo teda vôbec nie je dobré. Ja by som takto povedal, áno, presne takto, že prehľadajme, čo sa tu deje, teda či sa tu niečo nepovaľuje zaujímavé. A potom až pôjdeme dovnútra. In due time. Pretože tu je celkom možné, že vnútri to bude ešte veľmi zaujímavé. Aha. To sa oplatilo. Dobre, myslím, že sme v pohode. No len čo bude vnútri, to ako sa hovorí je vo hviezdach, aj keď v tomto prípade zrovna o tých hviezdach sa asi veľmi hovoriť nedá. Wow, to som možno ani nemusel až tak. Tu nás lečná, tá nemusí. Fajn. Ja by som tak povedal, že možno rovno požehnám. Kaja. This should do it. Takže teraz by som takto spravil, že to nie. To necháme všetko, ale proste normálne nech si strieľa. This is for you. Tento týpek mohol by aha, tá je ešte ďaleko, tak ona si to asi vybaví sama. Ready for anything. To victory. Výborne. Aha. To bola docela rýchlovka. Vlčie košky. In due time. Ako som hovoril, nie som celkom comfy s tým, že nie som celkom comfy s tým, že tu máme uha, šteniatá.
No nejaký ten judgment by sa rozhodne zišiel. Aha, už nemáme. Tak v tom prípade takto. Reg. Pôjde, ale inak však nech robí, čo sa dá. Aha, ona ešte čaruje. To je dosť zlé. Takže... No, tu by načaržovanie veľmi pomohlo. Len... Toto už je iný level. Dobre, no a možno tu ešte niečo bude. Aha, tu je nejaká hromada kostičiek. Tipujem, že v nej niečo bude. Ó, tak tu niekoho niekto spapal. Kosa! Tak kosa to je dobré pre Jetal. Rovno jej ju dáme, to je plus jednotková kosa. Super. Toto už je iný level proste. No a mohli by sme vyčerpať liečenia. Samozrejme, naša nemŕtva slečna nie je liečiteľná nejako jednoducho. Magritium Turinos. Výborne. No a ona je úplne vyčerpaná z liečenia, takže jediné, čo nám pomôže momentálne, je vytrepať sa von. Prípadne ešte si to tu naprejsť, či niečo niekde nenájdeme. Ale vyzerá to, že nie. A máme na výber buď sa vyspať, alebo pokračovať v jazde.
Takže si to asi uložíme. A keďže zatiaľ nie sme unavení, môžeme skúsiť, či sa nedá rozumne pokračovať. No. Sú rôzne možnosti. Zjavne. No a už ich máme unavených. Pravdepodobne je najvyšší čas sa niekde utáboriť a potom by sme ešte išli pozrieť ten Old Oak, čo je asi posledné z objavených miest, kde sme ešte neboli. Tak to skúsme. Môžeme zostať pri tomto. Len s tým, že nemáme nič, tak necháme to na prirodzené liečenie. I didn't get much sleep again. I know. You were screaming in your sleep. If I could drag your nightmares outside and punch them in the face. No. Dosť dlho sme sa zdržali. Takže môžeme sa vybrať sem. Aha. Neznáma cesta, takže... Fajn, starý dúb. No na to som zvedavý. Slečna by sa mohla trošku predliečiť. Dobre, to by mohlo stačiť, nebudeme to komplikovať. Škaredá močarina. Aha, čo je to? Troll, ouč. Tak, to by sme vyriešili asi takto. A samozrejme, treba ho niečím takýmto. Give the order. State your desire. Určite nejaký judgment pekný, napríklad zvýšenie útoku. Jo. Amranda gratio. No a áno, toto je
podstate automatika. Ale mohol by schytať ešte snehovú guľu. Výborne. Dobre, že majú tie kyslé útoky, lebo ako vieme, troli jedine kyselinou, alebo... Čiže tu je nejaký človíček, ktorého asi spapal. Skúšou. Plus jednotkovou, výborne. A trolík čo? To je dobré. Ó, pridáva silu. Tak to sa určite tiež niekomu poslabšiemu zíde. Niekomu poslabšiemu, čo používa fyzické útoky. Bogardi. Tak, s tými si poradíme veľmi jednoducho. Valéria sa nalákala. Hen ten rek, to je prípad pre bohov. Dosť málo vydrží chalan. Na to, že je ork, tak by som povedal, že je to s ním dosť... Aha. Kto našiel? Amiri našla. Výborné. Mám tomu rozumieť tak, že tí bogardi s tým trolom žili v mieri? No možno je všeličo zase na druhej strane. Dobre, čo sa týka liečenia... Tak, super. A myslím, že... Tu už asi nič iné ani nebolo. Červíček, či čo to je. Veľmi zaujímavé zvieratko. Ja by som celkom rád videl, koľko chýba ešte niektorým do povýšenia. Hlavne tu na našim nižšie úrovňovým kamarátom. No, myslím, že títo dvaja by sa mohli dočkať. Táto sa už dočkala, tá už je slušne na ceste za ďalším povýšením. Dobre, takže dá sa povedať, že po trolovi nás už nič neprekvapí. A mohli by sme ešte preskúmať tu na tú západnú časť. Napríklad tu niekde. Ale hej, dáme si povedať. Na to som strašne zvedavý. Majtíci nie sú nebezpeční.
Výborne. Tear them apart! I'll cut you! Zase jedna z tých map, ktoré pravidelne vydáme pri náhodných stretnutiach. A zdá sa mi, že môžeme pomerne s istotou povedať, že tieto náhodné stretnutia na tých mapách väčšinou nebýva nič. Okrem toho encounteru. Že proste sa tam nenachádzajú žiadne skryté poklady väčšinou. Dobre, takže poďme tým druhým smerom von. Nech to máme pestrejšie. A ideme teda týmto smerom. Takže tomu sa zatiaľ asi vyhneme. Ale vieme, že tam niečo je. Môžeme skopírovať túto časť. O. Fajn. A môžeme ísť kolegovi. Nemôžeme, musíme sa niekde dospať. Do you miss your tribe? Don't you ever want to go back to your homeland? Why the hell to freeze my ass off on a glacier? Look at their pig snouts. No. You are my tribe. Stále sa jej nedarí. Dobre, môžeme v podstate dohľadať tu na nejaké tie prepojenia. Dobre. No a čo ešte? Mohli by sme pouzavierať tieto túto stranu napríklad v rámci prieskumu. Jasne. A zase majtík. Die for me. Tak to bola drsňárna. Do not falter. Výborne, takže
uzavrieme to takto. A ešte môžeme uzavrieť tu na cesty. My strength betrays me. No už sú unavení. Sú nejakí maky. Ale zas no skúmajú, to je pravda. Skúmajú usilovne. Dobre. A už sú aj preťažení, takže ďalší oddych. I wonder, is it the constant cold that makes northern barbarian brains work so slowly, or is it that the tribes are so sinistra? I wonder too. Our old ones start drooling around 90. But you elves live for hundreds of years. How much idiocy do you save up in your heads over the ages? Nemajú sa radi, dievčatá, nemajú. No. Otázka znie, tu síce nemáme všetko pospájané, ale v podstate sme trochu v obraze, ale mohli by sme ešte tu na to preskúmať. Ideálne napríklad tadeto. Toto tuším nie je zrovna najkamarátskejšie miesto. Na budúce. Tak. No tu sú nejaké možnosti, ako to uzavrieť. I'm hungry. When we stop? Trail in the hills. Poďme tam. Sú unavení. Aby sme sa tu utáborili. So why is everyone staring at me like 15 hodín. Did I forget to wash my face after I ripped out that creep's throat? Na nič, kuchárka. Dobre, dajme sa týmto smerom. A mohli by sme si teda dovybaviť svojich ľudí svojimi vecami. Čiže... Valérii by sa zišla väčšia sila.
Orkovi viac naozaj netreba, ale Valérii to pomôže. A ďalej... No niečo ako svätý štít by sa možno zišiel. Ale hlavne našim menej vyzbrojeným kolegom. Možno aj Amiri by sa zišlo niečo také. A tu na naša kolegyňa tá tiež by si mohla zaslúžiť, aj keď tá sa zase do boja až tak nedostane. Ale tak pre istotu. Takto. No a... Inak je to v pohode. OK. Takže poďme... All according ďalej. In due time. A tu máme niekoho padnutého. Ja by som povedal, že najvyšší čas sa... Ouch. To bolo trošku neskoro. Much longer. Nepríjemne veľa hit pointov má. Tak Valéria si to odniesla docela, ale v podstate... Na tom nie sme až tak zle. Ó, Composite Chartball plus one. Super. A čo je toto tu? Cesta donikam? Aha, cesta preč. Dobre, tak to sa ešte... Toto je asi... Áno, odkiaľ sme prišli. Dobre, Leopard bol skutočne dobrý. Takže by sme sa mohli doliečiť. What you want? Magritium Turinos. Magritium Turinos.
Magritium Turinos. Speak. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Super. A môžeme sa skúsiť ubrať ďalej, no môžeme aj sem, ale sem to už podľa mňa nepôjde, presne tak. Proste otočka kvôli tej hmle, alebo ako to nazvať. Tu sa tak ľahko nedostaneme. Takže sa môžeme vrátiť. Lesná, to by už nemali byť problematickí týpci. Ostrák. A nevadí. Tie štíty sa vôbec neoplatí brať, tie sú neuveriteľne ťažké a nestoja takmer nič, takže... Pozriem, že koľko váži náš inventár, no už sa blížime k preťaženiu, takže... Stojí za úvahu sa zamyslieť nad ďalším pohybom. Relatívne rýchlo vieme byť u Olega, ale môžeme preskúmať aj tieto končiny. Ja by som povedal, ten Oleg bude najlepšie riešenie vzhľadom na to, že už sú zase unavení. Takže vraciame sa z Grindingovej expedície, ktorá trvala dosť dlho. No je celkom možné, že za tú dobu sa aj tu niečo udialo. Aj keď to vyzerá, že skôr nie. Takže popredáme prebytky. Všetky neočarované predmety. Toto si necháme. Tak, toto bola slušná pálka.
toto by sme si mohli nechať. Radšej, čo z tej elfky zostalo, čo bola premenená na ten stromovitý haluzák. Smaragd je strašne drahý, ale ten si necháme, ten sa mi páči, to sa naučíme potom. Šípka. To asi nebude nikto priamo používať, ale uvidíme. To si tiež môžeme nechať, myslím. Stará kosa poteší. Leopardík. No, nebol až taký drahý na to, aká to bola robota dať ho dole. Ten lúk to určite nechávame. Výborne. Takže 900 v pohode. A ja som tu videl niečo takéto a to malo prídavné poškodenie ohňom. A myslím si, že na tých trolov to bude veľmi vhodná záležitosť. Ešte keby tu bolo niečo také podobné. Takže pre mladú, teda pre Lindsay, určite takáto kuša, myslím, že je na mieste. Tak na to som schválne zvedavý. Neviem, že či je to až taký dobrý nápad, no to aj tú šipku potom predám. To je úžasné. Dobre. No a ideme sa venovať oddychu. Takže. To by sa dalo predať zase. Aha, niečo sme zabudli. Toto by sa možno dalo použiť u toho trpadlíka, ale nie som si istý. Dobre, zatiaľ necháme tak. OK. No a poďme si to teda preusporiadať. Takto. Takže zvitky ako obvykle na jednu hromádku.
To nie je to isté? Aha, naozaj nie. Výborné, skopčený. Môžeme nemasterworkové veci asi popredať. OK, čiže nejakých pár drobných zarobíme. A zjavne nemá chuť pokračovať v story. Tak sa zjavne ideme trochu prespať.